Pekný večer želáme aj zo športových novín. Začíname v Minsku, kde dnes naši hokejisti odohrali svoj posledný duel. Síce už nešlo o postup, no Vujtkov tým sa chcel so svetovým šampionátom v súboji s Dánskom rozlúčiť dôstojne. Kapitán našej reprezentácie Miroslav Šatan tesne po zápase v rozhovore pre verejnoprávnu televíziu uviedol, že jeho rozhodnutie o ukončení kariéry platí. Padlo však aj slovíčko zatiaľ, takže nechajme sa prekvapiť. K vypadávajúcemu Kazachstanu z elitnej skupiny A majstrovstiev sveta sa pridalo Taliansko. Do kategórie B zostupuje po prehre so Švédskom 1-5. Po zranení Careyho Pricea mal vo finále východnej konferencie NHL v bránke Montrealu dostať šancu Slovák Peter Budaj. V druhom súboji série s New Yorkom Rangers sa tak nestalo. Prednosť dostal Dustin Tokarský. Jesenný začiatok futbalovej kvalifikácie majstrovstiev Európy 2016 sa blíži a tréner Ján Kozák má pri neuveriteľnej marotke dve možnosti na otestovanie hráčov. V priamych prenosoch televízie Dajto vyzvú naši reprezentanti v piatok Čiernu horu a v pondelok nastúpia v Rusku proti domácemu výberu. Už dnes sme mohli spoznať vypadávajúci tým Sorgon ligy. Rozhodovalo sa na diaľku. Nitra bojovala o body na ihrisku Slovana, Dunajská Streda hostila doma Trnavu. Martin Kližan postúpil v Nice do druhého kola. Slovenský tenista si poradil s Austrálčanom Tomičom v troch setoch 4-6, 6-3 a 6-4. Turnaj pri Azúrovom pobreží je pre Kližana generálkou na Grand Slamový Roland Garros. No a teraz sa opäť vrátime na futbalové trávniky, ale na tie španielske. Zaujímavý prestupový úlovok sa podaril vedeniu úradujúceho majstra HC Košice. Do svojho tímu získal útočníka Mareka Zagrapana, ktorý Slovensko reprezentoval na majstrovstvách sveta 2010. No a o frajerský záver sa nám dnes postará bombardér Matúš Hároník z telovýchovnej jednoty Slovan Brvnište. Športové noviny sa končia, ale vy nikam neodchádzajte, lebo už po počasí na Markíze štartuje búrlivé víno, tak majte krásny večer a zajtra dovidenia.